Kde to máš, človeče? Pekne. Počkám si na teba, Demír. Haló? Zdravíme. Dobrý. Haló? Haló? Ja jeden buný čaj ja chcem. Ako sa to povedať? Tmavý čaj mi daj, tmavý. Tento turista chce asi len obyčajný čierny čaj. Dones mu ho. Dobre. Danke schön. Vy mňa takto rozumieť ma... Ja by som veľmi chcieť niečo od vás, teda pomoc nejakú môžete? Samozrejme, bratček. Čo by si potreboval? Čo tu robíš? Danke schön. Ja Markus. Ja som Bulent. Tak, zdravím. Čo máš na srdci? Danke schön, Bulent. Ja som Deutschland, ako to len povedať. Nemecko, prišiel som z Nemecka. Rozumiem. A koho tu hľadáš? Ja som veľmi drahý obraz chcem predať. Predávaš obraz? Ja, veľmi drahý, ako tomu hovoríte. Veľa hodnoty má ten obraz. A kde máš ten obraz? Tu alebo v Nemecku? Tu mám teda Konštantín, teda Istanbul, áno. Veľmi teda, ako sa to povie, peniaze, money, veľa money. Dobre, money, už ti rozumiem. Daj mi tvoje telefónne číslo, ja ti zavolám. Dankeschön. Haló? Napíš mi ho sem. Number. Aha, number. Číslo, aha, ja, okej, danke. Ja. Zavolám ti. Ja čakať. Haló od teba. Jasné, zavolám ti. Dankeschön, Bulent. Danke. Haló? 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 Braček Žilet? Braček, mám pre teba úžasné správy. Do pekla. Vitaj, braček. Nepotešil si sa, že ma vidíš?
Čo tu robíš, človeče? Čakám na teba. Čo myslíš? Ako som vedel, že prídeš? Ha? Neviem. Možno to bola náhoda. Povedal som si, určite ti došli peniaze. Nemôžeš ísť ani do banky a Demir, ktorého poznám, si peniaze do banky neodkladá. Určite ich má doma. To ani satanovi nenapadne, podliak. Jamal, nemali by sme ťa poslať niekam na liečenie? Čo? Si úplný psychopat. Ty sa o mňa nestaraj. Rozmýšľaj nad sebou. Koľko rokov budeš podľa teba v base, ha? Trhni si. To sa nikdy nestane. Ale stane. Pretože teraz ťa odvediem a odovzdám polícii. Nehovor. Takže... Asu ti dala kopačky, zobrala sa a odišla. Prizabijem ťa. Teraz pôjdeš pekne so mnou na políciu a priznáš sa inak. Inak čo? Čo chceš spraviť? Zabijem ťa, svinia! Zabijem ťa. Dobre, upokoj sa. Upokoj sa, dobre? Urobím, čo chceš. Konečne si dostal rozum. Čo, braček? Zabiješ ma? No, zabij ma. Čo sa bojíš ma zabiť? Zabij ma! Zabij ma! Ojku, môžem ísť k tebe? Poď. Už si zvykla? Áno, teda... trochu. Časom si lepšie zvykneš. Aisha, Prosím. niečo ti poviem, ale sľub mi, že to nikomu nepovieš. Sľubujem. Vieš, ja tu veľmi dlho nezostanem. Ako to? Ocko ma príde zobrať. Pôjdeme domov. Dobre, a odkiaľ to vieš? Neviem, len si to myslím. Dúfam, že to tak bude, Ojku. Kiež by aj mňa ocko odtiaľ to zobral. Aisha, neboj sa, aj teba zoberiem so sebou. Kam? Do nášho domu.
Teda cez víkend, keď budeš mať voľno, prídeš k nám. Keby si videla náš dom, určite by sa ti páčil, je pekný. A naozaj? Naozaj. Poďme všetci do postele. Už sa nerozprávajte. Ajša, čo ty tam robíš? Poďme do svojej postele. Už aj. Dobrú noc, Ojku. Dobrú noc aj tebe. A už všetci ležíme. Dobrú noc, deti. Nech sa vám snívajú pekné sníčky. Vítaj doma, dcerenka! Was ist das? Braček môj, mám pre teba dobré správy. Čo je? Čo sa ti stalo? Nešiel si domov? S kým si sa tam pohádal a pobil? Išiel som domov, išiel Braček. Ale doma ma čakal Jamal. Ty si sa pobil s Jamalom? Pozri. Do pekla? Čo sa tam stalo? Malý darček od Jamala. S týmto ma čakal doma. Čo sa ten človek zbláznil? Čo je to za maniaka, Braček? Veď sme zlodeji. Čo máme spoločné so zbraňami? Ja to nechápem, Braček. Musíme sa z toho čo najskôr vymotať. Vybavil si niečo? Všetko som vybavil, Braček. Všetko som vybavil. Žiletovi kumpáni padli do pasce. Prisahám ti, za chvíľu sa o tom všetci dozvedia a večer mi určite zavolajú, uvidíš. Musíme sa z toho dostať. Bolí ťa to? Poriadne ťa dobil ten chlap. Ešte si nevidel Jamala. Mne vlastne nie je nič. Vydrž. Opatrne. Vydrž, Demir, Opatrne, vydrž. pomaly. Dobre. Pomaly. Dobre. Dobre, otoč sa. Počkaj, pomaly. Ako to vyzeráš, Braček? Ráno vyzeráš ešte horšie ako včera. Prepáč, ale v takomto stave ťa do detského domova nezoberiem. Čo to rozprávaš, Úr? Veď sa zamaskujeme. Dám si bradu a hotovo. Žiadnu bradu si nedáš. Bože môj, to by sme ešte viac upútali pozornosť. Modriny to nezakrie. A ako by sme to urobili, čo? Mohol by som byť Spider-Man a dať si masku. Aký Spider-Man, čo to hovoríš? Predstavenie sa skončilo, to viac nebude. A čo teda urobíme? Čo urobíme?
Pozri sa na mňa. Ukáž to sem. Aj tu mám. Vlastne viem. Ako by sme mohli tie modriny zakryť. Ako, braček? Ako? Ukáž, otoč sa. Na krku nemám nič, vzadu je to v poriadku. Super. Čo je super? Čo sa smeješ? Čo urobíme? To bude dobré. Čo bude dobré? Bude dobré. Braček, pomaly, ja ti nestačím v týchto topánkach. Ako, že to bol nápad? Nebol to náhodou tvoj nápad? Demir, Čo? prosím ťa, nebuď nahnevaný. Keď sa hneváš, vyzeráš strašne. No, kráčaj, človeče, kráčaj, toto je strašné. No. Dobrý deň. Čo si želáte? Prišli sme kvôli dobrovoľnej kampani pre pomoc deťom. Môžeme sa rozprávať s niekým zodpovedným? Ide o pomoc deťom. Rozumiem. Nech sa páči. Musíte hovoriť s vedením. Riaditeľka je na prízemí. Ďakujeme, braček. Pekný deň. Ako to rozprávaš? Dávaj si pozor, ty somár. Ešte sme len prišli a skoro nás odhalili. A čo mám robiť? Ešte som nehral žensku. Ja tiež nie. Demir, asi sa mi roztrhla pančucha. Preboha živého. Nič tam nemáš, kráčaj. Nemám takéto veci rád. Človeče, kde sú deti? Nikto tu nie je. Prestaň, mohol by si už zmeniť hlas. Dobre. Neklop s tými opätkami. Nepoučuj ma stále. Prečo sa mi do všetkého stále staráš? Uriekol si ma, ešte si tu dolámem nohy. V poriadku? Som? Samozrejme. Mám sa výborne, zlatíčka. Ešte nikdy som sa tak dobre necítila. Netáraj hlúposti. Ako by som sa mal mať dobre. Z jednej strany ma tlačia topánky, z druhej máš kravu pačky. Ticho, ticho. Tu je knižnica. Poď, braček, poď. Pozri sa, tam je. Kde človeče? Tam. Pozri, ako pekne pracuje. Pracujte, deti, pracujte, robte si úlohy. Poďme, poďme, poďme. Jej, ty si zlatá. Ojku, dcerka, tu máš lieky. Ocko? Áno, to som ja. Ako tu vyzeráš? Akože ako, je ti to smiešné? Jasné. A čo mám robiť? Inak sa to nedalo a tam je strýko Úr, pozri. Aj on je strašne smiešný. Už si dnes jedla. Aha, jedla. Vezmi si lieky. Zapí to. Tak. Pí. To je ono, to je ono. Dobre, schovaj si to, schovaj. Tak. Ocko, Čo sa stalo? niečo ti musím povedať. Čo sa stalo, Ojku? Si veľmi pekný. Ojku. Dávaj pozor, ako vidíš, odteraz som tvoj oficiálne otec aj mama. Ocko, čo to robíš? Nechaj ma. No. Deti, sadnite si na svoje miesta. A vy ste kto?
No, my sme prišli ohľadne dobrovoľnej kampane pre deti. Chceli sme vidieť deti, zistiť, ako im môžeme pomôcť, čo by chceli, čo si želajú a tak. Ale to takto nejde, musíte sa porozprávať s vedením. Máte pravdu, nebudeme vás ďalej rušiť. Zavediem vás k pani riaditeľke. Nech sa páči. Dovidenia, dcerka. A nezabudni užívať lieky, sľub mi to. Čo budeme teraz robiť? Uvidíš. No. Takže takto, milá pani Burdžu, náš spolok, ktorý je veľmi citlivý v charitatívnych otázkach, o vás počul a vyslali nás a my sme hneď prišli, aby sme na vlastné oči videli deti, zistili, čo potrebujú, čo by si želali a tak. Dobre ste urobili. Prepačte, ako sa voláte? Balu, Kán? vezmi nás na Balkán. Pani Balu, pre tak dobrosrdečných ľudí, ako ste vy, sú naše dvere vždy otvorené. Veľmi pekne ďakujeme. A čo teda potrebujú naše detičky? Čo im také chýba? Pravdu povediac, momentálne nič. Ale napríklad knihy alebo papierenské potreby, tie padnú vhod skoro vždy. Prepáčte. Haló? Moment. Veľmi sa ospravedlňujem, hneď prídem. Samozrejme, nech sa páči. Markus, teba volajú miláčik. Do you want you? Haló? Pán Markus, dobré ráno, ja som Bulent. Zoznámili sme sa včera večer. Ó, dobré ráno, dobrý. Bulent, ty si? Braček Markus, našiel som kupcu na ten obraz. Ó, Wunderbra. Zaplatí veľmi dobrú cenu. Ó, danke schön, Bulent, danke schön. Dobre, pošlem ti adresu. Večer tam priniesť obraz a môžete sa spolu dohodnúť. Ty poslať adresu, ja večer tam prísť, mať obraz Wunderbra, teda danke schön. Nemáš za čo, braček. Maj sa pekne. Bye, Bulent. Bulent, tschüss a dovidenia. Poďme do toho, Žilet. No, bože, čo to robím? Ja už ani sám neviem, kto som. Áno, Burdžu, deti mám naozaj veľmi rada. Deti sú pre mňa život. Deti sú naša budúcnosť, všakže? Samozrejme. Áno, pani riaditeľka, veľmi sa ospravedlňujem, ale už musíme odísť. V jednej škole sme zorganizovali akciu a oni ešte nezačali. Áno, Oni akciu. nezačali, čakajú na nás. Viete, našim poslaním je všade robiť dobročinnosť. Občas aj samým sebe. Naozaj? Dobre teda. Veľmi pekne ďakujeme. My ďakujeme. Burdžu moja,
Veľmi pekne ďakujeme, miláčik. Napíšeme si, stretneme sa dobre. Občas robíme spoločné stretnutia. Radi ťa uvidíme. Ďakujem. Príďte znovu. Poď, Balu moja. Maj sa, Zlatko. Dovidenia. Bye, bye. Demír, volal mi ten žiletov chlap. Večer nás čakajú. Čože, človeče, naozaj? Naozaj, braček? Čo myslíš, kto je tvoj braček? Musíme nájsť nejaký falošný obraz a večer máme prácu. Jasné, človeče, ty si jednička. Poď. Dámy, počkajte. Myslíš nás, Zlatíčko? Vás. Kam ste sa vy dve vybrali? Aký si ty zvedavý, nevychovanec. Ideme, kam chceme. Ale dámy, to takto nejde. Musím kontrolovať, kto sem vchádza. Vlastne ideme za Ferdim a Hakanom. Za tými komediantami? Za tými komediantami? Ferdi a Hakan sú naši priatelia. Pôjdeme za nimi, kedy sa nám zachce. Čo teba do toho? Miláčik, upokoj Prečo sa hneď hneváte? Stačilo mi to len oznámiť. Môžete. Dobre, Fišák, maj sa dobre. Zakryl si to. Aha. V pohode? Poďme, práca na nás nepočká. Poďme. Vyzerám dobre. Čo to robíš, braček? Toto je predsa naša posledná šanca. Nemôžem to Nero, risknúť. prosím ťa, hlúposti, odlož to. Túrne odložím. Je to posledná šanca uvidieť moju dceru. Nechápe, že to nemôžem riskovať. Poďme, ešte musíme kúpiť ten obraz. Čo si sa zbláznil? Čo my máme spoločné so zbráňami? Daj mi to. Úrne odložím ju, kráčaj. Poďme. Pozri, tu je to, braček. Poďme. Tak, ešte raz si preberieme náš plán. Človeče, nerob zo mňa blázna. Viem, čo ideme robiť. Čo sa táraš? Čo tomu nerozumieš? To je naozaj naša posledná šanca. Ak sa to nepodarí, No skončí. poď, rozprávaj. Pôjdeme dovnútra, v ruke máme obraz a tvárime sa, že ho predávame, jasné? Potom sa nenápadne stratím na toaletu a diamanty niekam položím. Človeče, hovor potichu, hovor tichšie. Dobre, potom sa vrátim a na predaji sa nedohodneme. Presne tak, ako sme to urobili v hoteli. Potom zmizneme a nahlásime ich polícii. Dobre, ale niečo ti poviem. Čo ak Žilet zistí, že ten obraz je falošný? Čo potom? To nie je dôležité. Dôležité je vojsť do toho domu. Dobre, tak poďme. Kam ideš? To nie je ten dom. Určite nie. Nie, poď. Aha. Úr, dokážeme to, braček. Všetko sa dobre skončí. Poďme do toho. Poďme. Kto je? Haló? Som Markus. Prišiel som kvôli obrazu. Tak. Vítaj, Markus. Zdravím vás, Bulent. Ja som s priateľom prísť. Problém nie je, nebude, pravda. Ideme tam dvaja. Nebude problém, poďte dovnútra. Pán Žilet príde o chvíľu. Danke schön, poď.
Nech sa páči, sadnite si. Ďakujeme, Bulent. Ja to zoberiem. Daj mu to. Keď príde pán Žilet, pozrie sa na to. Schön, danke schön. Dáte si niečo na pitie? Chceme vás pekne pohostiť, pán Markus. Aj my sme v určitom zmysle sektor cestovného ruchu. Čaj. Vám veľmi pekne ďakovať, Bulent. Danke schön. A tebe, braček? On nepočuje, nevie rozprávať. Niečo piť? Nie? Nie. Rozumiem. Veľmi. Bulent, môj priateľ, ako tomu vy hovoríte, veľmi toaleta, teda... Rozumiem. Hore na poschodí. Hore na poschodí, dobre? Hore. Kamarát, ukáž mu to. Danke schön, Bulent. Danke schön od nás. My ďakujeme. Tu je to. Tak to by sme mali. Dúfam, že sa to podarí. Kde je ten chlap? Asi išiel dole. Čo sa stalo? Čo sa stalo? Ja neviem, braček, nechápem, keď si odišiel, zviazali ma. Do pekla. Musíme rýchlo zmiznúť. Rýchlo, pohni si. Pripravili nám pascu. Rozkaž ma. Rýchlo. Ako vieš, že to bola pasca? Ja neviem. Rýchlo, preč. Tak poď už. No. Hore. Polícia! Ste obklúčení. Čo to robíš, braček? Poďme. Počkaj. Mám to. Poďme hore, poď. Otvorte dvere! Poďme rýchlo hore. A vy dolu. Čo urobíme? Ostali sme tu uväznení. To je koniec. To je náš koniec. Človeče, povedz niečo. Čo urobíme? Poď sem, poď.
Ja to nedokážem to, Demir. Čo to hovoríš, braček? Poďme, skoč! Nezvládnem to, bojím sa, mám strach z výšok, nemôžem sa pozerať dolu. Čo si sa zbláznil? Skoč, ja ťa chytím, neváhaj, poď! Nie, ty choď, braček, ja to nedokážem, ostanem tu, ty choď. Prosím ťa, braček, skoč, mysli na svoju mamu a na Ojku. Prosím ťa, braček. Horné poschodie je čisté. Vyzerá to tak, že vyskočili z okna na strechu a utekli. Všetci do zadnej záhrady. Všetci do zadnej záhrady. Skontrolujte to vonku. Rozumiem. Dajte to vedieť ostatným. Nech prehľadajú aj okolie. Hneď zahajte akciu vonku. Všetko prehľadajte. Poďme, nájdete ich. Braček, stoj. Prosím ťa, stoj. Už nevládzem, nemôžem dýchať. Úr, poďme. Musíme utiecť, poď. Poďme. Tuším, sa nám to zase podarilo. Nehovor hop, kým sme nepreskočili, prosím ťa. Čo sa teraz bojíš? Veď sa nám to Keď podarilo. povieš, že sa niečo podarilo, tak sa niečo stane. Kamže, priatelia? Ach, Bože, čo tu? Ako pekne ste sa vy dvaja vyobliekali. Kamže ste sa takto vybrali, čo? Jamal, nevlázni, zložku. Zavri hubu. Uhni na bok. Uhni. S tebou sa porozprávam neskôr. Poď, braček Demir. Ty poznáš to porekadlo o kobylke, všakže? Že jedna skočila, druhá skočila. Koľko ich bolo? Jamal, ty si asi myslíš, že to, čo máš v ruke, je pištoľ na vodu a preto tu na mňa mieríš. Ale pripomeniem ti, že to nie je také jednoduché. Chceš povedať, že keď si utiekol minulé, utečieš znovu? Myslíš? Presne tak. To nie je také jednoduché, braček Demir. Veď uvidíme, braček. Čo uvidíme? Toto uvidíme, pán Jamal. Zlož tú zbraň. Aha. Úr, zlož tú zbraň. Inak Demira zastrelím. Zastrelíš? Zastrelíš a potom ja automaticky zastrelím teba. Nejako veľmi si začal veriť. Tak poďme do toho, Úr. Jamal, ja už nie som ten starý Úr. Pozri, nedráždi ma. A môjho brata už vôbec nie, Jamal. Prisahám, že keď vystrelíš, tak ti hneď rozstrieľam ten tvoj mozog.